Takže, aby som na budúce vedel, toto treba vysadiť, to je pod týmto, treba toto, hej, tu je šrob, tieto one treba vysadiť, druhý šrob, toto dole, túto onu, speru, toto, dať dole konektor, toto treba sem pichnúť šrobovák, tuto je šrob jedný z tejto strany, pod narazníkom, tuto, tu je jeden šrob na svetlo, tuto je druhý šrob na svetlo a jeden bol tu, to je na svetle. A to je v podstate všetko. No lenže treba dať dole aj tento plast celý, aj dole, spodok odmontovať. Takže, aby si na budúce vedel, ešte tu je na nárazník. Lenže už neviem, ktorý šrob bol kde. Takže, bude to zaujímavé. Ale takto nejako to asi vyzerá.